Prišiel som sem na štadión už dnes o 10, ale ešte deň predtým som robil obchôdku, aby som tu našiel pokladník. A keď bude sa predávať od 15. hodiny, to nás veľce potešilo, lebo my dôchodcovia nemáme čo robiť, tak sme si tu pekne 5 hodín odstali, aby sme sedeli tam, kde potrebujeme a kde si to zaslúžime. Koľka tú sezónu už začínate? Ja začínam už, prosím pekne, 50 rokov chodím na hokej, takže tých sezón je už neuveriteľne veľa. Od 5 rokov viem, že ma otec prvýkrát ťahal a od 7 chodím sám, od 7 rokov. Každý rok som tu, nevynechám západ, len keby ma porazilo náhodou. A aké miesto ste si vybrali? Dneska som si vybral až 4. 11. rad, to som už zmapoval počas majstrovstiev a dúfam, že keď je začiatok predaja, že to miesto sa mi aj ujde.